Ja mám rada takéto nočné ticho, ten nočný kľud, keď tá ulica je taká šedo-ružová, lebo to pouličné osvetlenie tam dáva taký nádych. Aj s tým čvirikaním tých prvých vtákov a s tými sonátami, ktoré občas v noci tuto vyhrávajú. Mám rada aj takých tých neskorých venčičov psov, ktorí chodia na prechádzku so svojím psom a občas trpia samomluvou, takže človek si tak vypočuje fajčiac v okne nejaký veselý príbeh, ktorého začiatok ani koniec samozrejme sa nikdy nedozvie. A mám rada aj to, že je tam aj tá Imka, hej, kde teda sa presídlila štvorka, aj keď paradoxne musím ja povedať, že tým, že to je za tou cestou, ja to už až tak nevnímam, že to sem patrí, že vlastne tento vnútorný môj okruh je viac naviazaný sem. A musím povedať, že teraz, keď ma tam kamaráti zobrali, lebo však ideme do krčmy a ideme niekde si sadnúť, tak som bola vlastne strašne šokovaná, že koľko je tam zón a priestorov a každý je autentický, ale každý je iný a do každého chodí úplne iná skupina ľudí. A je to vec toho prekryžovania tej cesty, ale treba povedať, že tá cesta je svojím spôsobom bariéra. Že či človek si to uvedomuje alebo neuvedomuje, prizná alebo neprizná, tak ten fenomén tej veľkej križovatky a vlastne tej štvorprúdovej cesty tam je pre mňa taká trošku ako keby mentálna brzda.